Ahoj, moje meno je Henro a dnes sa pozrieme na jednu z najväčších záhad ľudstva – UFO, teda neidentifikované lietajúce objekty. Sú mimozemšťania medzi nami a ukrývajú sa práve pod hladinou našich oceánov? Na túto otázku sa vám dneska pokúsim odpovedať. Ešte pred začatím videa nezabudnite dať like a odber, aby ste neprišli o žiadne moje zaujímavé video. Môžeme ísť na to. UFO znamená neidentifikovaný lietajúci objekt. Tento pojem sa používa na opísanie všetkého, čo bolo zaznamenané na oblohe, ale nedalo sa to hneď identifikovať ako lietadlo, balón alebo prírodný jav. Aj keď UFO neznamená automaticky mimozemšťania, mnohí veria, že práve oni stoja za niektorými nevysvetliteľnými prípadmi. Jedným z najznámejších prípadov údajného UFO, ktoré stroskotalo na Zemi, je incident v Roswelli v roku 1947. Farmár v Novom Mexiku našiel záhadné trosky na svojom pozemku, ktoré podľa svedkov obsahovali zvláštne materiály. Americká armáda najskôr vyhlásila, že ide o haváriu lietajúceho taniera, no neskôr to označila za spadnutý meteorologický balón. Konšpirátori však veria, že išlo o skutočné mimozemské plavidlo a že telá mimozemšťanov boli ukryté vládou. V roku 1961 nahlásil manželský pár Betty a Barney Hill, že ich počas nočnej jazdy autom uniesli mimozemšťania. Betty tvrdila, že si pamätá, ako ju vyviedli z auta, vzali na palubu UFO a podrobili ju vyšetreniu. Tento prípad je považovaný za prvý známy únos ľudí mimozemšťanmi. A odvtedy sa na povrch dostalo mnoho ďalších podobných príbehov. Ale čo to má spoločné s témou UFO a voda? Ja si myslím, že táto teória má veľa spoločného. Predstavte si, že UFO, ktoré vidíme, sú vlastne ľudia z budúcnosti, ktorí sa vracajú v čase, aby preskúmali našu planetu. A prečo práve oceány? Možno sú oceány kľúčom k odhaleniu ich cieľov. Poďme si to vysvetliť. Predstavte si budúcnosť, kde sa klíma drasticky zmenila a väčšina pevniny bola zaplavená. Budúci ľudia by mohli žiť vo vode alebo byť závislí na oceánoch. Ak by cestovali v čase, možno by navštevovali oceány našej doby, aby študovali biodiverzitu, ktorú oni už nemajú. Mnohé hlásenia o UFO spomínajú objekty, ktoré sa pohybujú pod vodou, tzv. USO, Unidentified Submerged Objects. Tieto stroje by mohli byť pokročilé podmorské plavidlá, ktoré umožňujú budúcim ľuďom skúmať minulosť bez toho, aby ich odhalili. Trosky, ktoré nachádzame na dne oceánov, by tak mohli byť pozostatkami ich misií. Ak si predstavíte, že ľudstvo prešlo tisíce rokov evolúcie, nie je ťažké uveriť, že sa fyzicky zmeníme. Veľké hlavy a oči šedých mimozemšťanov by mohli byť dôsledkom prispôsobenia na prostredie s nízkym osvetlením alebo životu pod vodou. Existujú špekulácie, že UFO často pristávajú v oceánoch a miznú pod vodnou hladinou. Niektorí veria, že tam majú základne. Čo ak tieto základne nie sú mimozemské, ale budúce ľudské stanice vytvorené na skúmanie našej minulosti? Ono teoreticky, ak by UFO boli ľudia vracajúci sa v čase, možno UFO unáša ľudí preto, aby získali naše tkanivá a bunky a tak sa mohli znova reprodukovať. Predsa existuje množstvo hlásení o únosoch a to by mohlo vysvetľovať aj kruhy v obilí, možno si berú vzorky pôdy. Predsa o pár tisíc rokov, ak budeme vedieť vytvoriť lietajúci tanier, tak prečo nie aj stroj času? Dobre, dosť bolo mojej teórie. Teraz sa pozrieme na niektoré svedectvá, ktoré hlásili ľudia po celom svete. Zaujímavé je, že niektorí svedkovia tvrdia, že UFO sa nezobrazujú len na oblohe, ale aj priamo nad vodou či dokonca v nej. Začneme v Kanade, v malom meste Shag Harbor, kde sa v októbri 1967 odohral jeden z najzaujímavejších incidentov. Viacero svedkov na pobreží pozorovalo nezvyčajné svetlá na oblohe, ktoré sa náhle zrútili do mora. Záchranné tímy okamžite dorazili na miesto a po prehľadaní oblasti našli neidentifikovateľný objekt na hladine vody, ktorý sa potom rýchlo ponoril pod povrch. Tento incident vyvolal mnoho otázok, pretože objekt, ktorý svedkovia videli, nikdy nenašiel žiadne logické vysvetlenie. Tieto svetlá a následné ponorenie sa do mora dávajú silný dojem, že to, čo sa tam stalo, mohlo byť niečo oveľa nezvyčajnejšie než obyčajný pád lietadla. Prípad Phoenix Lights je ďalším, ktorý sa zameriava na podivné svetlá, no tentoraz na oblohe nad mestom Phoenix, kde tisíce ľudí zaznamenali sériu svetiel pohybujúcich sa nad mestom, ktoré sa na chvíľu zastavili nad blízkym jazerom a následne zmizli smerom k vode.
Niektorí svedkovia tvrdili, že tieto svetlá sa pohybovali priamo nad vodou a dokonca sa zdalo, že sa ponorili pod hladinu. Tento incident, ktorý bol najväčším a najznámejším pozorovaním UFO v americkej histórii, vyvolal veľa diskusí o tom, či UFO využívajú vodu ako miesto, kde môžu zaniknúť pred zrakmi pozorovateľov. Nedávno sa začali šíriť teórie, ktoré tvrdia, že niektoré podmorské oblasti sú v skutočnosti portálmi do iných dimenzií alebo vesmírov. Jedna z najznámejších teórií pochádza od vedcov, ktorí sa zaoberajú kvantovou fyzikou. Tvrdia, že v oceánoch môžu existovať miesta, kde sa stretávajú rôzne dimenzie a že UFO môžu využívať tieto podmorské portály, aby sa dostali na našu planétu. Tento nápad vychádza z hypotézy, že oceány majú špecifické elektromagnetické vlastnosti, ktoré by mohli vytvárať tieto priesečníky medzi svetmi. Niektorí tvrdia, že UFO, ktoré sa objavujú v moriach a oceánoch, môžu v skutočnosti využívať tieto portály, aby prichádzali a odchádzali z rôznych realít. Ďalšia teória hovorí, že UFO môžu mať svoje základne pod vodou. Niektorí tvrdia, že existujú tajné podmorské základne, ktoré sú určené pre mimozemské civilizácie. Tieto základne sú údajne umiestnené na miestach, ktoré sú veľmi ťažko prístupné alebo neviditeľné pre ľudské oko, ako napríklad v hlbokých oceánoch, ktoré sú príliš hlboké na to, aby ich bežné sonarové technológie mohli preskúmať. Výskumy ukázali, že v niektorých oblastiach oceánov existujú neznáme podmorské štruktúry, ktoré nemajú logické vysvetlenie. Ďalšia konšpiračná teória tvrdí, že UFO nie sú len návštevníkmi našej planéty, ale že môžu byť prvými obyvateľmi Zeme. Podľa tejto teórie tu mimozemšťania žijú už od počiatkov planéty a my, ľudia, sme len ich experimentom. Zastávajú názor, že staroveké civilizácie ako Egypťania, Majovia alebo Suméri v skutočnosti mali kontakt s týmito podvodnými civilizáciami a že poznatky, ktoré nám zanechali, sú len zlomkom toho, čo tieto prvé bytosti vedeli. UFO, ktoré dnes vidíme, môžu byť naši stvoritelia, ktorí sledujú naše pokroky a vývoj. Táto teória tvrdí, že mimozemšťania už dávno poznajú našu biologickú štruktúru a že sme v podstate len ich pokusom. UFO je téma, ktorá neprestáva fascinovať ľudí. Čo si myslíš o tomto videu? Veríš na UFO alebo máš vlastnú teóriu? Napíš mi svoj názor do komentárov, rád si ho prečítam. A ak vieš o nejakej zaujímavej téme, ktorú by si chcel, aby som spracoval, daj mi o nej vedieť v komentári. Budem len rád. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like, odber a stlačiť zvonček, aby si nepremeškal ďalšie zaujímavé videá. Ďakujem za pozretie a vidíme sa na budúce.